Dobrý deň. Vy ste pani predavačka? Viete čítať? Áno. Ja by som chcel telefón, chcel by som tablet, chcel by som drona. Ale všetko musí byť drahé a fakt, že kvalitné, lebo ideme točiť taký dokument na Netflix. Ideme, že do Severnej Ameriky na 3 mesiace a bude sa to volať, že expedícia, ktorú každý očakáva. Expedícia expectícia, to bude volať. Všetko som si zapísala, bodka. Takže čo by ste si to triali? Telefón, tablet by som chcel. Prišla nám vynikajúca takáto kamera na vaše spomienky. Musíme sa svičnúť a my budeme sedieť ja tu. Vám to ja vy sa nebudete so mnou meniť. Slečna. Toto miesto je len moje. Slečna, musím. Si pani predavačka? Nie, si. Ja som pani predavačka, to, že máš červenú mikinu, nič neznamená. No vidíte, že sa to dalo. Jak sme sa tu ocitli, jemžen, prečo zrazu sedíme za stolom? Toto je teda váš prvý návrh, hej? To je výborná kamera. Perfektná. Točí to do AVI, robí to aj JPEG fotky, digitálny zoom 16x. Môžete si vyskúšať. Vieme to aj, že otestovať. Ja som presvedčená o tom, že ju kúpite. Áno. Tak toto ti... Čo to je? Objektív? Jak sa to dá nazvať? To je kamarát čočka, úplne že mikročočka. Kamera má vyklopný displej. Tam idú baterky. Tie vám nepredávam k tomu. My si to teraz zoberieme von a otestujeme to, dobre? Je zapnutá. Takto vyzerá displej tej kamery. Vieme si to aj zoomnúť. Raz, dva, tri, 16x. Zdravím všetkých. Dneska sa nachádzame v tomto parku. Je tu veľký výskyt bezdomoveckých detí, tak toto ideme prezrieť a zistiť, že aká to situácia naozaj je. A ako ju dokážeme vyriešiť spoločnými silami. Kamo, ja si pripadám jak v nejakom hororovom filme. Ako s týmto natočíme B-roll? Bráško, takto. Máme hotový študentský film. Nero! Ty si to dojebal! Čo? Ono to zhaslo! Prečo si to? Ja sa to ani nedotkol sa do mne poriadne. Budeme sa modliť, že tam tie zábery sú. Dobre, necháme sa prekvapiť, lebo vyzerá táto pani ako profesionálka. Ja verím tomu, že vy radi cestujete veľmi. Áno, my radi cestujeme do Smoleníc. Áno, ja som minule v Bojnickom zámku. Vyšné, no, Ružbach. Bojnický zámok s týmto nabere úplne iný rozmer. To je nový Mavic. Páči sa mi kvalita príslušenstva. Wow, to je ten RC, ne? DJI Pro RC ovladač. Pani, aha, ale... jaký gimbal! To počkaj, to prečo ma odpojí? Tu je bomba? Takéto drony Al-Qaida má normálne na americké základne v Iraku. To vyzerá, že tam je rozbuška. Á, už tomu rozumiem! To je normálne, že slider. No. Kam to normálne, že slideneš, že vôbec to tam nedrží. Stavím sa s tebou, že dlhšie mi trvalo to poskladať, ako aha, budeme s tým vo vzduchu. Lebo sa to vybije za 10 sekúnd. A máš 1,5 V. Mám. Jak dlho som nabíjal tú baterku? Tak pol hodinu? Dúfam, že sa to nevybije za 5 sekúnd. Lietam. Neviem, čo sa deje pri pato. Neviem. Není to až také, že hrozné, či? Čo robíš? Naštartuj. Pokračujeme. To je FPV dron, ne? Hen? O, počkaj, on sa zasekol, okonár. Ne! Úžasné. Už máte kamery, ale ešte potrebujete fotoaparát. Slr kamera. To sú prototypy, ne? Na rok 2023. Nepresvieči, pozor. Slonu to má, že 5. Ó, to má normálne aj blesk. Počúvaj, prečo všetky tie veci vyzerajú, aké by boli už 10 rokov používané? Všetko. No lenže tam idú baterky, ano, chápeš? Áno, všetko idú. Čo tie zle. No musím ho zapnúť. Mm-hmm. Menu vyzerá úplne takisto ako na tej digitálnej kamere. Usmieti, kámo. To čo je? To je letka? Dobre, poďme spraviť nejaké fotky, Evžen. Fotíme proste do magazínu, hej? Do streetwear magazínu. Dobre. Dobre. Ešte na výšku. Spravíme, že street fotku, mood, prázdna staromestská ulica. Dobre. Seba tak, no. Selfie? Áno.
No, myslím, že není čo viac testovať, lebo kvalita bude úplne taká istá ako pri tej kamere, ne? Podľa mňa potrebujete proste tlačiareň do vrecka. Hand mini printer inkless wireless instant printing. Aha, pozrite, otvoríte, vložíte tam cartridge, jak papier, na čo vám bločky tlačí. Predpokladám, že cez nejakú ultra safe čínsku aplikáciu sa spojíte s týmto zariadením, no a bude vám to tlačiť fotky. Odfotím vás, pani predavačka. Máme odfotenú pani predavačku. Môžeš to orezať ešte. Čo dobre, ti to chcem je? Je, to chcem je, daj tlačiť. Čo daj tlačiť, to je. Perfektné. Wow. Chlapci, keďže je doba taká, aká je, sociálne médiá, potrebujete telefón. Áno. Najnovší model takýto ešte nevyšiel nikde. To je pravý iPhone-ový kábel. Toto som nevidel reálne, že 8 rokov takúto koncovku. To mi nehovor, že majú na to tam práva. Neexistuje, aby bolo legálne, že predávajú iPhone 4, ty koko. 16 na nabíjačku. Počúvaj, to je aké ťažké tebe. iPhone máme stále na nabíjačke. Musí tam ostať pre istotu, lebo boh vie, že čo. To normálne vyzerá jak iPhone. Môžeme to swipenúť na unlock. Bum, chápeš? Čo? Ono to ide celkom v pohode. Software update. Počkaj, ale ja sa nechcem pripájať, že na Wi-Fi s týmto telefónom čínskym. Ne. To mi nehovor, že je tu Siri. Hej Siri. Siri, shang yo han ya. Oreva, bing chilling. A kamera? Aha, počkať. Počkaj, tam nebolo. Hádam fabriky natočené. Počkaj. Ja som z toho reálne, že je mimo teraz. Oni to proste testovali. Čo keď je to nejako napojené na čínsku tajnú službu? To fakt vyzerá, že tam je iOS. Ja neviem, akože podľa mňa to je regulárny telefón, že by sme to vedeli dať detkovi. Toto ma dosť prekvapilo a zároveň je to, že extrémne strašidelné a nebezpečné tým, že v tom telefóne vlastne už boli nejaké veci natočené, asi predpokladám z fabriky. Mám pre vás poslednú vec. Ja si myslím, že vy ste taký kreatívny, že chcete aj kresliť a tak. Chceme kresliť? Ja ne. Navrhovať. Prečo? Mám piči. Tak to bude iba pre vás. To je najnovší iPad Pro. iPad EU Plug Gold. Wow, ten je nádherný. Čo tie? Tak obeňaj tú krabicu. Obeňajte. Jak čínsky pracovník. Z boku to má jack na slúchadlá, predpokladám. Je tu zvuk hore, zvuk dole a zapnutie. Vyskúšam to zapnúť, ale pochybujem, že to bude nabité, čiže to je ďalšia vec, ktorú budeme najprv musieť nabiť. No máme tu tablet androidový, takže už teraz vieme, že to bude asi trošku horšie zariadenie. Damn boy! Ty kokos. No. Tu si otvoríme menu a máme tu kameru, galériu, Play Store, GPS Test Plus. Toto je čo? Toto je čo? Čo? Toto? To radšej aj nebudem otvárať, nejaké dve čínske apky. Tak kamarát. Čo si blázen? A video? Video? Jo, 5 FPS video, toto je Evžen, stretol som ho dneska na akcii. Halus je, že oproti tomu iPhoneu je to úplne, že zasekané a vybavené. Kalkulačka tu je, no, file manager. Niečo. Chodenie po tom displeji je úplne odporné. No inak ja si tu chytám hlavu s tým. Predstavte si veľmi lacný a zlý tablet, to je ono. Slečná predavačka, Evžen na 3. Nakoniec sme sa rozhodli, 3, 2, že to nebereme. Jedna. Haló, vráťte sa. Kto to teraz zaplatí? Ak chcete vidieť ďalšie takéto videá, kliknite sem alebo sem, neviem. To je asi všetko. Dovidenia.